Či to nie ja, ty máš len jeden zub, aha, ja думала, že zlatý máš jeden. To jem to, co znáš na pivo, že by si mohol otvírať. Ale patrím, což si taký spocený, to tak, co si me zbačil, tá cerosa vyšla. Si tak bežel za mnou, zlato mojo, prekrásny. A telefon máš? Та ja neznám, neviem, všade nemajú telefóny. Hej, tá nikto nevycahujte, naj vám nezazvoní, bo čujete to útoro, že neviem, všade nemajú telefóny. A ja chcela, že by sebe čísla vymenili, že by sme sebe SMS-kovali. Ja ťa nájdem aj po temu. Nájdeš me, dobre, počekajme doraz do Hutoru, tam dozadu się stretneme. No táto šťasta, ľudze, ja táto jakú ja radostu. Jaj, ale tak si musím povedať, že ja mám chlopa, znáš, ale to z neho už nič, ženy, to z neho už nič. To tak, jak melónik. Brúško rošne, korínok vysýcha. Nie, Bože, chráň, tá dze o tebe, o svojim starým Hutoru, tá dze o tebe. No a teraz môj starý ľuzejší žonu ešte začal vádziť, že mi tlusta. Ole, kamarátu kunderavi, tlusta mi. Zlatý, jaj, prekrásny kunderavi, šliepy, táto jaký ideálny chlop. Rádoj s ním žiť. No ľudze, môj starý, nie? Až haňba povedec, kedy večer macka a Hutori stará perdnina ešte zorientujem. No tá do mne taký šunec vošol. Dobre, že jomu Hutori, co on taký chudenky. Kedy taká horúčava bola mu ešte zoblík, ľudze, jak keby odešol. To ty nohy jak paličky, to ty trenírky na ním tak londajú, chodzi po tej chyži. A ktočka zazvonila, on šalie, jak beží otvoriť. Reku, si ho šaľal, tak ideš otvoriť. No to co v sebe ľudze podumajú? A on ešte postavil to najvíce, jak znáš variť. A zbešňal by si še, tá daj dolu trenírky, daj vidieť, čom tak varím. No ľudze, robí mu na toto VPP. Toto tí veľmi pomalí pracovníci. Zlato mojo kunderavi, i ty robíš na VPP? Hej. Nie. Hej, a duchot máš? Nie. Tá ľudice, ale ja som všetko dneška podoznávam. Ľudia, co majú mobil, sú šalení, to tí, co berú do chodok, sú šalení, no tá zistujem, že tu bar veľa múdrych nidliem on sám. No ale dobre, tá môj starý robí na toto VPP, znáce, a pije. Porobia kúšťok do obedu, skončia u karčme, príde domov pijany a premudre, tí ľudia z tej karčmy, jaký... Čekaj, Ole, najúcahnem bruch, keď sme fociš. Ale skoro bo dlho nevytribem. Už? Šibe odžubal, bo neblíslo. Jaj. No ľudze, hodzem gaďom veriť. No ľudze, starý, prišiel z tej karčmy, nie taký premudretý Hutori. Stará, ráno me zobuc. Reku, tá co? Idem ku doktoroj. Reku, ozdaši chory. Nie, ale chlopi u karčme Hutoreli, že v mojím veku už môžem mať cholesterol, vysoký tlak, cukrovku, že musí ísť na preventívku. No reku, no chod starý fraše, šol. Ľudze, prišiel tým autobusom o 12. Keby ste ho videli, ide na čeperáto, reku, opajach še opil. Príde bližšie, patrím, šavu, nepijaný. Reku, šľoveče, ty co tak na čeperáto chodzíš? Tam i chorý. No dobre, ale čom tak chodzíš na čeperáto?